Bratislava je ako zanedbané dieťa, o ktoré sa nikto nestará. Vidíme, ako rastie, ale nerozvíja sa. Je to mesto, ktoré v súčasnej dobe nedokáže ťažiť zo svojej výhodnej polohy, nedokáže spolupracovať so skvelými ľuďmi, ktorí v ňom bývajú a nedokáže ťažiť zo svojej zaujímavej histórie. Je to zanedbané mesto bez plánu, ktoré v súčasnej dobe nemá na to, aby zaradilo vyššiu rýchlosť. Keď sme s priateľmi a kolegami vytvorili projekt Mestské zásahy, ktorý sa venuje konkrétnym zlepšeniam nášho mesta, pochopili sme, že pre nás lepšie funguje navrhovať nové riešenia viac ako stále niečo len kritizovať. Aj vďaka Mestským zásahom som spoznal skupinu skvelých odborníkov a obyvateľov Bratislavy, ktorí sú ochotní darovať svojmu mestu nielen svoj čas a energiu, ale aj odborné znalosti. Pretože mi na Bratislave záleží a chcem urobiť niečo preto, aby som tu mohla žiť a bola na toto mesto hrdá. My máme tendenciu vnímať Bratislavu ako zlé mesto a to podľa mňa nie je pravda. Bratislava je dynamické a zaujímavé mesto a hlavne je potrebné hovoriť o veciach, na ktoré sa budeme v budúcnosti tešiť. Najmä v posledných rokoch veľmi vnímam takú nejakú novú energiu, ktorá tu predtým nebola a verím, že z tej energie sa môže narodiť aj niečo celkom zaujímavé. Cítime historickú príležitosť, ale aj osobnú príležitosť na to, aby sme spojili naše sily a vytvorili nový plán pre naše mesto. Podarilo sa mi dať dokopy viac ako 50 skvelých odborníkov, ktorí na tomto pláne pracujú s nami. Myslím si, že za posledných 30 rokov sa to v Bratislave neudialo. Ten dokument voláme Plán Bratislava. Tých vecí, ktoré treba zmeniť, je síce veľa, ale mnohé z tých vecí sa dajú zmeniť takým kvalitným riadením, kvalitným prístupom a zodpovedným prístupom k tej správe toho mesta. A za jednu z najdôležitejších vecí považujeme riešenie verejného priestoru, ako efektívne narábať sa s ulicou. Na Bratislave mám rád, že sa na jednom mieste ocitnem pri vode, v krajine, v meste, s priateľmi. Myslím si, že to, ako sa dokážeme postarať o ostatných, je možno znakom toho, akí sme Bratislavčania a že žijeme jednoducho vo vyspelom meste, že to nie je len o tom, či máme novú električku, ale o tom, ako sme zodpovední k svojmu okoliu. Našou snahou je priniesť riešenia, ktoré umožnia obyvateľom jednoducho komunikovať so svojím mestom a rovnako umožnia mestu jednoducho si vypočuť svojich obyvateľov. Chýba nejaká základná kvalita starostlivosti o mesto. Niečo ako vízia do budúcnosti a to je vlastne výborná príležitosť na to, aby my sme to nejakým spôsobom začali modelovať, definovať a pomenovávať. Viac by sme možno mali hovoriť o kvalite, viac by sme mali hovoriť o tom, prečo Bratislavu máme radi. Chcel by som žiť v sebavedomom meste, ktoré dokáže svoju mierku a veľkosť využívať pre dobro svojich obyvateľov. Je to mesto, ktoré je praktické, dostupné a príjemné a dokáže využívať svoju historickú skúsenosť s miešaním rôznych národností na to, aby umožňovalo kľudné a dobré spolunažívanie ľudí z rôznych kútov Slovenska. Je to takisto mesto, ktoré chápe, že verejný priestor, spôsob, akým sa rozpráva so svojimi občanmi, alebo zeleň, sú nesmierne dôležitými prvkami toho, aby sa na ňom žilo dobre.